Dominik Čiesla. Terapia drakom. Dažďové kvapky sa strácali v rozbúrenej hladine, rovnako ako otová nádej na skorý návrat za milou. Prievozník sa neukázal niekoľko dní a vzhľadom na počasie sa čakanie mohlo ešte riadne predĺžiť. Odkedy začal dvoriť Anči, strávil na výpravách viac času ako s ňou. Vždy, keď sa dozvedela o novom drakovi v susedných krajoch, uprosila ho, aby beštiu pre ňu zabil. Tentokrát si však o to vyžiadal viac ako len sladký bosk a ona súhlasila. Každý chlap má svoj pohár trpezlivosti. Oto sa vďaka nekonečnému lejaku naplnil celkom rýchlo. Predstava túlenia sa s Ančou pod perinami, ten plný pohár schmatla a prehodila na druhú stranu rieky. Mladých romantikov k neuváženým rozhodnutiam netreba prehovárať dvakrát. No o tá nebolo treba ani raz. Kým si stihol premyslieť svoje rozhodnutie, skočil do rieky ukážkovú rybičku v plnej zbroji. Odhodlanie nadržaného chlapa mu dodávalo istotu. Čo na tom, že rieka bola 3-krát širšia ako obvykle? Zo začiatku to vyzeralo ako skvelý nápad. Oto si vyčítal, že sa nerozhodol preplávať rieku už včera. Zhruba v polovici ho však eufória opustila rovnako ako kyslíkové zásoby. Darmo sa snažil vybičovať k výkonom pomyslením na Ančine bujaré poprsie, plné pery a pokožku, ktorá voňala harmančekom. Voda sa mu liala do gágora pri každom pokuse o nadýchnutie a meč so zbrojou ho ťahali ku dnu, ako by ich šanca na telesné potešenie svojho majiteľa vôbec nezaujímala. Razom oľutoval, že sa niekedy prihovoril tej ceckatej bosorke. Aj keď aj so smrťou na jazyku musel uznať, že to bola pôvabná ceckatá bosorka. Plávajúci konár, dokonalý nástroj na dorážanie topiacich, zasiahol jeho hlavu s dôrazom skúseného baranidla. Oto nemal čas zazrieť ani hviezdičky. Prebral ho prievan, ktorý mu prefúkoval partie, čo zvykol mať zahalené. Začul pohyb, intuitívne sa obzrel a pri pohľade do páru žltých jašteričích očí chmatol po rukoveti svojho meča. Zbytočne. Jediné, s čím mohol pred drakom šermovať, použiť nechcel. Drak si povzdychol. Tak predsa si sa prebral. Oto venoval zelenej oblúde veľkej ako ťažný kôň nechápavý pohľad. Kvôli Anči už pár drakov zabiť musel, no žiadny z nich sa s ním nerozprával. Nemaj mi to za zlé, pokračoval drak. Som mrchožrúdka z presvedčenia a keď som ťa našla vyplaveného na brehu, už som sa tešila na dobrú večeru. Hrozne dávno som nemala utopencov. Živí ti nechutia? Nie, vravím ti, že žeriem len z dochliny. Ideálne odstáte, chutia lepšie. Kde sú moje veci? Tvoje veci? Nechcela som ťa zožrať v zbroji, nerobí mi dobre na žalúdok, kým moje kyseliny strávia ten kov. Trvá to večnosť a meče sú nebezpečné, môžu sa zaseknúť v hrdle a... Kde si nechala moju zbroj? Zopakoval otázku a svižne sa postavil. Ak bol jeho meč niekde na blízku, mohol draka sťať a utekať za Ančou, ktorá nepatrila medzi najtrpezlivejšie povahy. Veci sú tam, kývla hlavou na nedaleký železný balvan. Chcela som ich vysušiť svojím plameňom. Páčili sa mi, boli také ligotavé. Ale trochu som to prehnala. Trochu prehnala? Veď si ich úplne rozstavila. Pozri, mohla som ťa zožrať aj s brnením. Verím, že v mojom bruchu by si mal iné starosti. Veď ja ti nič nevyčítam. Len som tie veci potreboval, chápeš? A ako dlho som tu vlastne ležal? Ja ti ani neviem. Mohli to byť 2 dni, ale kľudne aj 3. Pre draka to je len okamih. 2 či 3 dni? Zaskúčal Oto. Tak to si na Anču môžem nechať zájsť chuť. Ani ona nie a nie stochnúť. Oto sa odovzdane zošuchol späť na zem.
2 dní som strávil čakaním na prievozníka. Ďalšie 2, možno až 3 v dračom brlohu. Navyše tá cesta už teraz meškám aspoň 7 dní a kto vie, ako dlho sa tu ešte zdržím. Ančini nápadníci doma už isto usporiadali oslavu na počesť môjho meškania. Kľudne si ešte polež, ak ti to s tvojím meškaním nejako pomôže. Ja sa idem natiahnuť tiež. Keby si medzičasom zomrel, s telom si starosti robiť nemusíš. Žmurkla na neho a zvalila sa na kopu balvanov. Len čo zavrela oči, začal sa o to rozhliadať po brlohu. Dúfal, že nájde niečo užitočné, čím by dračicu mohol usmrtiť. Jeho pohľad spočinul na železnej hrude, ktorá slúžila už len ako pripomienka jeho zbroje. Na rozmlátenie dračej lebky by mohla stačiť. Oto videl na túto tému niekoľko tapisérií. Odhodlaný splniť úlohu sa po špičkách priblížil k pozostatkom zbroje a s námahou vlastnou človeku, ktorý bol pred chvíľou považovaný za zdochlinu, zdvihol železný balvan. Kým stihol urobiť pár tackavých krokov k dračici, do jaskyne vtrhol obrovský chlap s ešte obrovskejšou sekerou. Nasledoval odhodlaný vreskot, ktorý zobudil aj spiaceho draka. Pár žltých očí nedôverčivo pozoroval horu svalov, ako sa pokúša čo najrýchlejšie roztočiť sekeru nad hlavou. Prišiel som sa s tebou porátať, ty zákerná obluda. Už nebudeš ďalej unášať mladé krásavice. Dračica chvíľku pozorovala agresívneho svalovca, potom s nevyslovenou otázkou namierila svoj pohľad na Ota. To je Gregor, jeden z nápadníkov mojej Anče. Gregor si Ota všimol až teraz. Ty žiješ? A to sa Anča obávala, že si z teba drak urobil večeru. A ty si sa iba stal jeho šľapkou. Uškrnul sa. Nie je to on, ale ona. A okrem toho, ako sám vidíš, všetko mám pod kontrolou. Ohradil sa Oto a z hrdosti si balvanom zakryl ohambie. Ona ťa sem poslala. Gregor dotiahol svoj úškrn do úsmevu od ucha k uchu. O áno, na rozdiel od teba som si však vypýtal platbu vopred. Ak vieš, čo tým myslím. Áno, viem, čo tým myslíš. Predsedel cez zuby Oto. Hrdosť ho nútila tváriť sa vyrovnane, no jeho vnútro zožierala kúsok po kúsku zlosť. Veru, nie je veľa takých somárov, čo sú v tomto počasí ochotní trepať sa takú diaľku pre pár prázdnych sľubov, pokračoval Gregor. Ja som mal cestou aspoň na čo spomínať. To už stačilo na naplnenie aj druhého pohára Otovej trpezlivosti. To ti verím. Aj tak si ale poriadne premokol. Poznamenal so zovretými pesťami, no kľudným hlasom. Dračica, čo nevidíš, že tvoj host je mokrý do poslednej nitky? Mohla by si ho trochu presušiť. Kým stihol Gregor čokoľvek namietať, pani domáca na neho v návale prúdu sebaobrany vychrlila riadnu dávku dračieho temperamentu. Gregor sa ako skúsený bojovník rýchlo vykryl sekerou, no tá proti ohňu nefungovala. Najprv zasičal ako žaba na ražni, no po chvíli sa už jaskyňou niesol zápach spečeného mesa. Oto sa pri pohľade na Gregorove pozostatky rozhodol Ančin strach z drakov vyliečiť. Pre jej vlastné dobro. Ak by to takto išlo ďalej, za prísľub dračej hlavy ju na chrbát prevráti každý špekulant v okolí. A to on nemohol dovoliť. Hlavne, keď ju na ten chrbát ešte sám neotočil. Dračica, sušenie ti naozaj ide, podľapkal ju bratsky po chrbte. Keď už sme sa tak zblížili a pomohli si s nebezpečným útočníkom. Myslíš, že by si mi mohla pomôcť vyliečiť Anču zo strachu z drakov? Ani drak nehrabe zadarmo, priateľu. A čo keď ti sľúbim svoju zdochlinu? Až sa raz pominiem, bude len tvoja. Hneď ako si dračica dopriala ľahké občerstvenie, ktoré jej Gregor tak šľachetne poskytol, vyletela z jaskyne aj s nahým Otom na chrbte. Otovi sa na tvári objavil úsmev. Nevadil mu prudký vietor, ktorý sa ho neprestane snažil sfúknuť z dračieho chrbta, ani krúpy schované medzi dažďovými kvapkami. Letel za svojou Ančou.
Mraky konečne dovolili nakúknúť slnku k hostincu uspoteného prasaťa. Štamgasti nahromadení pred budovou sa však o prvé slnečné lúče po záplavách dažďa nezaujímali. Priamo pod nosom mali oveľa horúcejšiu novinku. Draka, čo by dokázal potiahnuť 2 vozy plne naložené pivnými sudmi. Kým všetci vyvaľovali oči na draka, Oto využil príležitosť a preklzol do hostinca, kde Anča pracovala. Otíček, si živý? Zbledla, keď vyrazil do kuchyne. Vyzeráš úplne ako duch. To preto, že som premrznutý a nahý, Anička. Čo ten drak? Podarilo sa ti ho zabiť? A Gregora si náhodou nestretol? Gregora? Nie, to by som si pamätal. Prečo sa vlastne pýtaš? Anča sklopila oči k zemi. Ale len tak. Už sa dávno neukázal v hostinci. A čo ten drak? Zabil si ho? Je vonku. Môžeš sa presvedčiť na vlastné oči. Anča nadšene vyletela na dvor, no tam zmeravela. Oto, ktorý ju nasledoval, k nej bez váhania natiahol ruku a začali ju jemne hladkať po krku, ako by sa snažil upokojiť žriebe na jarmoku. S dievčinou mal predsa už len svoje skúsenosti. To nič, Anička, to nič. Dráčik ti neublíži, žerie len z dochliny, šepkal jej sladko do ucha. Mal si ho zabiť. Tak toto bude lepšie. Uvidíš, že je neškodná, sme kamaráti. Pokračoval Oto a nenápadne ju krok po kroku tlačil dopredu. Dračica sa tvárila, že poznámku o zabíjaní prepočula. Keď bola Anča na dosah dračici, dal jej Oto chvíľu na spamätanie. Potom ju chytil za ruku a opatrne nasmeroval k dračej hlave. Cítil, ako sa pri dotyku s drsnou kožou draka Anča zachvela, no ruku nespustila. Ustúpil o krok dozadu. Dračici Anča veľmi nevoňala, no s Otom uzavreli dohodu a tak si nechala trieť papuľu spotenou dlaňou. Zvládala to až do momentu, keď zacítila dráždivý harmanček. Kúsok po kúsku sa zápach dostával hlbšie do jej ňufáka. Nech sa dračica snažila akokoľvek, kýchnutie už ďalej zadržiavať nedokázala. Po prudkom nadýchnutí sa celou dedinou rozoznelo dračie Hopči! Preľaknutá Anča sa pokúsila od dračice odskočiť. Nevybrala si však najlepší smer úniku a kanonáda dračích sopľov ju zrazila na zem. Rehot opilcov prerušil hrdelný výkrik devy. Tá sa priamo pred ich očami začala rozpúšťať na neforemnú masu pripomínajúcu veľkú kopu slivkového lekváru s trochou horčice. Ten prekliatý drak rozpustil našu Anču na kašu, zvolal niekto z davu. Za to môže Oto, to on ho sem dovliekol. Nasledoval ďalší hlas. Podajte mi niekto moje vidly. Tu sme doliečili. Je na čase vypadnúť. Zavelil Oto a pri vysadaní na dračí chrbát zamával svojou bielou zadnicou rozzúrenému davu na rozlúčku. Dračica sa nenechala prosiť dvakrát. Kým preleteli vzduchom prvé vidly, odrazila sa od zeme a jedným mávnutím krídel unikla do bezpečnej vzdialenosti. Čo si teraz počnem? Vňukal Oto. To isté som sa pýtala seba, keď si sa dnes prebral. A pozri, nakoniec mi do jaskyne vpadla celkom lahodná večera. Veci sa niekedy môžu skomplikovať. No kto si počká, ten sa dočká. Zafilozofovala dračica a zamierila k zapadajúcemu slnku. Zafilozofovala dračica a zamierila k zapadajúcemu. Vážne.